Čau ľudkovia, moje meno je Barney Osama a vítajte u môjho ďalšieho videa. Takže dnes som si pre vás pripravil tretí part série Clash of Clans. OK, takže po minulým videom Clash of Clans sme písali dosť komentárov, takže neviem, či toto video stihnem. Takže onedlho, dneska alebo zajtra by malo vyjsť aj 4. OK, takže dneska som si pre vás pripravil útok do Klanvaru s Kovipé armádou na prvého. OK. Máme čo písali. Quest. A ideme to. Dáme najprv scout. OK, takže to by sme teoreticky mohli dať. 2 hviezdy. Tuto pošleme golemov, aby vylákali podporu, potom tam máme wizardov, ktorí ju zničia. Pošleme na builderov 2 karčiky. OK, takže teoreticky by sme to mohli dať na 2 hviezdy. Nie som teoreticky. OK, ideme. Dobre, takže ako prvé začneme na pošlem. Keby to takto išlo ďalej, tak môžeme ale pri hviezde to asi nevidí. Lebo je to počas veľmi super. Okay. Takže myslím, že sa mi tento útok docela aj vydaril. Mám aj pomer. Okay. Tu som zabudol ešte pogožem vypustiť. Zostane tam už jedna taká vyhľadí. Okay. Takže ako prvý mi písal do komentáru Martin Romanovský, Monster SVK, Clan Slovak Boys. Píšeme takto. OK. Takže Monster SVK tu není. Boho klikol jeden od nás, čo tu bol. Dostal kolitera, všetkých vyklikoval. OK, tak pozrieme, čo ho náhodou nemáme vo friendov na Facebooku. Rýchlo. OK, sorry Monster, ale teba som nenašiel. Ako druhý mi písal potom Matman LP, Maťo 78, Clan Slovak Boys, OK, Slovak Boys, Maťo 78, Vždyť. Takže je zlučený a vidím, tady mám 8, celkom veľmi máš, to je dobré. Aj Dezima vyzerá byť dobrá, vidím, že Dark Elixir, vidím, že Dark Elixir šetríš. Super, len tak ďalej. Sú tu začerky dať do deviny, Warbrainga. Keď tu Archerku už do deviny, super. Tu je Dark Barak 104. Super, už robičko doma. OK, tá trofeja je tom celkom dobre, stačí. OK, takže trúpy sú celkom dobré. Tie staví Bar Stars von, aby si mohol troška zlepšiť. Ale tá
time best, ok? Takže skús viac donatovať, asi nie si moc aktívny, ale to nevadí, ok. Takže pomerne silný, ok, môžeme ísť na ďalšieho. Potom mi písal, a niekto útočí, líder Tomlinka, píšem, držím palcem. OK, takže ďalšie mi písal Erik Vlog, Erik SK Clan Slovak Boys. Erik SK tu. Visit. Takže na trofejach si celkom dobre, armádu má dobrú vyrobenú. Vidíme, že aplikáciu ktorý to je super. Tam má 7 celkom OK, pohodička. Len toto určite upgradete storage, Tesly v pohodičke. Len môžeme stierť na kope tieto defensky, lebo tam som ti poslal obrov alebo 2 drakov a máš zničenú dosť. Takže trošku si upravovať tú dedinu. Inak OK, super, máš Barbarian Kinga, trupy celkom v pohode. No, skús viacej donatovať, viac minimálne tak ako pýtať. Stári sú celkom OK, áno, dobré. Vyhral si 40 útokov a prehral a obránil 9, to je dobré. Len tie spely ešte troška upgrade, máš celkom OK, Town Hall 7. Dobre, potom mi ešte písal Tomáš Paška, Tommy 88 Clan Slovak Boys, bude asi aj posledný. Tu, Tommy 88, takže trofej je celkom OK, armáda super, bušlovci si vidím, skôr viacej ja budem na tie baraky, aj elixir kolektory a goldminy, arrefuku určite dopredu, celkom akože vôli máš dobre, na všetky super, aj čerky sa do šesky a tie mortáry sa do stredu a vôli nemusíme mať až takto vonku, ale akože celkom OK, pozrieme ešte profil. No, tých staroch sa polepší, donate celkom dobrý, len minimálne akože aspoň daj toľko, ako pýtaš. Útoky si vyhral 39 v pohode, 14 obránil, super. Spely máš dobre, ešte tých vojakov si daj mi všetky do trojky. OK, takže celkom OK. Pozrieme, jak vypadal Klanvar, OK, 3 hviezdy, super. Krásne ukončenie. Takže ešte si môžeme vytrénovať. Čo si vytrénujeme? OK, takže vytrénujeme si Baby Dragonu a Drakon. A tento útok nazveme... Počkať. Badada. Ako Baby Dragon a Dragon. OK, takže ideme útok Badada. A čo tam dáme? No, Wizarda a Archerku, aby sme zaplnili. OK, a celý, no, 2 elektrické. A jeden tento. A ešte môžeme dať Heal Spell a Rage. Alebo nie. OK, takže toto si musíme odstrániť. Edit Army. Tak, OK. Dáme si robiť. Joj, tento. OK, takže možno si mohli všimnúť, urobil som si healerku do 4, čo už je na max a už aj Queenu mám. A ešte musím dosť donatovať a tak, OK. No ja musím upgradovať hlavne tie boty. Môžeme dať request, prečítame správu, čo písali. Útočte, odteď už budú vyhadzovať, OK. Takže... Toto je koniec dnešného partu. A lúčite sa s vami Barney 8 a čaute!